čo robíme? Video pozvánku, ale... Ahoj! Hej, ty ma netočíš ešte. Už? To sme my? Vôbec není námyslný, vôbec. To tam daj. Takže dobrý večer. Dvojica Bipi na Majere. Najväčšie smažky v Bratislave. Ne, hráme house, väčšinou taký jemný, ale vlastne je taký dosť prepínačkový. 17.8. nás môžete vidieť na Motolí Kamenec. Je to obrovská diskotéka, 3 stage, vnútri, vonku, terasa, open air stage, tobogány až do vody, plážový stage, kokos, úplný brutál. House Sensation. Robert Burian, Bidlo aj Kajakova, Fresh Clubber, Bipe Majeri, DJ Matthew, tiež z Bratislavy mimochodom. Ešte mi daj napiť. Dobre, to stačí.